Je tu ďalší diel série Programovanie s Yetim. Je tu ďalší diel série Code Combat s Yetim. V tejto hre o programovaní menom Code Combat sa vraciam po dlhom čase pri príležitosti hodiny kódu. Má to názov hodina kódu a v skutočnosti je to asi týždeň, počas ktorých sú prístupné aj veci, ktoré sú inak platené. A zistil som, že som zabudol hneď v úvodnom svete na level a ukážeme si aspoň pohľad z hľadiska učiteľa. Takže som v tom prvom svete a level, na ktorý som zabudol urobiť video, má názov Ohnivé pasce. Ten level som už do slovenčiny preložil. No, našiel som si tu aj chybu, tu má byť U, už som to aj opravil, takže možno, keď to budete hrať vy, tento level už to bude opravené. Takže aké sú naše ciele? Vyhnúť sa ohnivým pasciam, získať diamant a čo je dôležité, máme na to použiť iba 5 alebo menej riadkov kódu. No a dosiahneme to vďaka tomu, že použijeme argumenty na optimalizáciu kódu. Takže namiesto dvoch riadkov napíšeme iba jeden argument, to je to číslo v zátvorke. Hovoríme hrdinovi, to je ten objekt, že sa má pohybovať smerom doprava dvakrát. Meno hrdinu, bodka. To je tzv. Objektové programovanie. A táto prvá značka, hashtag, znamená komentár. Ten komentár, keby som zmazal, tam mi tu vyhodí chybu. Komentár začína jednoducho v Pythone hashtagom. Naskolíme trikrát doprava, to je v poriadku, potom jedenkrát nahor. Anglické slovo pre pohyb smerom nahor, môžem nechať trochu zvuk, ale slabší, je up, takže dám Ačko. Tu je zbytočné dávať nejaký argument, nič tým neušetrím a robí to to isté. Takže budem tu. Potom pôjdem doprava, doprava je right, takže R-ko. Opäť nemá zmysel dávať jednotku, ale tu už použitie argumentu má zmysel. 1, 2, 3 krát nadol. Down, 3 krát. No a nakoniec ešte pôjdeme pre diamant. Prvá značka, druhá. Značka je už ten diamant, doprava R-ko a 2. Mám 5 riadkov kódu. 1, 2, 3, 4, 5. Tá poznámka sa tam neráta. Takže spustím si ten kód a už vidíme, že nám to píše úspech. Použili sme presne 5 riadkov kódu. Opakujem, toto je metóda, ktorá hovorí hrdinovi, aby šiel doprava a to, čo je v zátvorke, to je argument. Sme splnili všetko, sme sa vyhli ohnivým pasciam, zobrali sme si aj diamant, vylakali sme ogra do záhuby, ten sa po nás rozbehol a to stálo život, takže môžeme dať hotovo. Môžeme sa vrátiť na mapu, ak chceme vybrať level sám, ak je to možné, alebo ísť na ďalšiu úroveň.